Tie znamenia sa objavujú po celom svete. Aké znamenia? Svet sa rútil do katastrofy a ja som ho chcel varovať. Čoho sa bojíš? Konca sveta. Môžeš mi povedať, čo sa deje? Mne sa pred očami rozpadá manželstvo, ja som úplne bezmocná. Ľuboš dostal niekoľko upozornení. Prestal pracovať. Chcem, aby to bolo ako predtým, rozumieš? Aby si bol s nami, aby si bol s deťmi, aby si si našiel prácu. Postaram sa o vás, len mi musíš veriť. Ja zriadím úkryt. Bože, Ľuboš. Rodinné prípady. Pondelok o 17.55 na Markíze.